Ahojte priatelia, pozdravujem mnohí aktuálne aj sem do Budapešti. Prídete na vianočné trhy a myslím si, že toto miesto, ktoré je takou pietnou spomienkou nenávisti, nevraživosti a všetkého toho zlého by ste určite nemali vynechať, pretože práve na tomto mieste sa odohrávali obrovské tragédie za druhej svetovej vojny, kedy tu Nemci zviazali dokopy Židov, jedného zastrelili a ostatní padli a utopili sa spoločne v Dunaji. Len preto, že boli, alebo teda vyznávali iné náboženstvo, ako bolo v tej dobe správne alebo moderné. Ale teda už tam boli rôzne dôvody, ale len kvôli náboženstvu tu jednoducho ľudí zastrelili a hodili do Dunaja. Takže priatelia, keď tu budete na trhoch v Budapešti, ja osobne teda odporučiť nemôžem, za mňa ten pomer cena-kvalita je slabunky, ale keď tu budete v Budapešti a budete sa prechádzať Budapešťou, tu je hneď parlament, tu je hrad, tu je ten hlavný most, príďte na toto miesto si uctiť pamiatku tých, ktorí tu položili život len kvôli tomu, že mali iné vierovyznanie.